jako z bláta do kaluže, jak by řekli Slováci. Teď podívejte na... Svetoznáma veštica predpovedala, že v roku 2026 má byť koniec sveta. Keď ho chcete prežiť, príďte na Slovensko. Sme tu o 30 rokov pozadu. Čínska stavebná firma odmietla na Slovensku postaviť 400 kilometrov diaľnic. Vraj sa im sem kvôli pár dňom ani neoplatí prísť. Polícii sa stále nepodarilo zadržať Garyho Kasparova. Už týždeň ich drží v šachu. Minister obrany sa dnes vyjadril, že naša armáda nepotrebuje žiadne letectvo, pretože väčšina mužov má doma stíhačku. Vláda sa rozhodla zrušiť Medzinárodný deň žien, pretože by sme už museli dávať kvety aj niektorým mužom. Minister pôdohospodárstva vyzýva ľudí, aby nekupovali zahraničné mäso. Na Slovensku máme vlastné svine a hovedá. Podľa najnovšieho prieskumu 98% Slovákov je spokojných so svojím platom. Ankety sa zúčastnilo 150 ľudí v sále Národnej rady Slovenskej republiky.